opatrne s touto mastičkou, to si dáš len tak kuštičko na prst, hej? Ale veď viem, nie? No ja neviem, že či vieš, pre istotu si daj aj rukavice, bo to pali jak s to čortou. Dobre, na čo mi to hovoríš, ja mu to natierať nebudem. Aj však taká nežná masáž tak fajne prehlbuje priateľstvo, nie? Vieš čo, prestaň. No na začiatok len tak mastička na chrbatík a potom ruka, šmátralka, hoci kde zavolí. Sklapni, počuješ? Ja som prišiel iba preto, aby som sa vyhol Petre. Čo? Nechápem. Prišla za mnou na faru, že sa so mnou chce rozprávať medzi štyrmi očami. Ja, kde je problém? Keď ja poviem toto dajakej čajke, tak to znamená, že sa budeme boskávať. Sergej, hovorím ti to vážne. Ako kamarátovi. Dobre, kľud, no. Ona chce riešiť to, že som skončil u Zorky a... Ja sa v tom už nechcem rýpať. Rozhodol som sa a hotovo. Ja, čo ty vieš? Možno sa naozaj chcela boskávať a ty si ju tam nechal na pospa Šimonkovi. Dúfam, že sa tam teraz nevykusujú. Prosím? A veď nebolo by to poprvýkrát. Čo by nebolo poprvýkrát? Ty ale o to mňa to nemáš, dobre? To ti hovorím len tak, jak kamarátovi.